Vyrážam. No, vyrážam, to je pravda, ale dneska nie je piatok, jak som to hovoril v videu predtým. V podstate som celý piatok skipol, lebo som bol strašne lenivý z ráno z postele. Pardon. Tak som ostal doma, poupratoval som, všetko som si povýpral, aby som mal sobotu voľnú a v sobotu som sa rozhodol, že idem na turistiku do Národného parku, ktorý neviem, jak sa teraz volá. Ale malo by to byť nejakých 17,5 kilometra, má byť na 30 stupňov, tak som zvedavý, čo tam bude teda. Pozeral som sa meno toho parku, je to Royal National Park, to vlastne južne od Sydney, hneď pod Cronulla Beach, to je taká tá jedna z veľkých najdlhších pláží Sydney, aj z najznamejších. Vlak mi tam trvá hodinu a pol, hodinu 20, hodinu 15, potom zoberiem ferry cez zátoku a vystúpim v také malej dedinke. Môj pôvodný plán bol z tej dedinky ísť pieši až dole, čo by bolo nejakých 26 km, ale je to v pohode 25, ale neviem, ak to tu bude s teplom a podnebím, tak som to radšej skrátil na tých 17,5. Čo vlastne znamená skrátil? No, znamená to to, že zoberiem si z tej dedinky asi nejaké auto stopom, alebo neviem ešte jak. Odvezem sa o nejakých tých 8 km dole na jeden stop, kde je veľa pláží a celkom turistické miesto. Dúfam, že tam budú chodiť auta a tak, no, tak som to skrátil v podstate. Niekto je trošku menej na prvýkrát. Auto pofukuje krásne. Jak sa tlačí. Jeden prestup. Dobral som prvý vlak, teraz som prestupil na druhý vlak a teraz prestupím na loď. A potom chcem prestupiť na auto. Je to komplikované. Nevadí. Aspoň je sranda. Ešte 11 zastávok, čo môže byť nejaká pol hodina ešte. A budem pri lodi. Som zvedavý, aké to tam bude s tou loďou ísť. Teraz pozerám, že mi tá loď odchádza o 40 minút, takže mám celkom ešte veľa času. No, ach jaj. A vlakom som išiel asi cca, teraz sú ako keby som išiel zo Žiliny do Bratislavy. A stalo ma to nejak 2,5 eura. OK, tak na to moja karta nebude fungovať. Ale ten tiket stojí nejakých 8,5 dolára. Čo môže byť matematika? 5 eur 6? To už je drahšie. Ale stále sa to oplatí. Už je tu. Tam už je iba oceán. Už sme dorazili. Thank you. No, nakoniec som sa spýtal, že či je tam nejaký discount pre študentov a je. Polovičná cena, takže nejaké 4 doláre. Super. No a teraz ma vlastne čaká stopnúť si nejaké auto. Som zvedavý, ako to tu pôjde. Ale nič mi neostáva. Trošku ale vyniem na hlavnú cestu a tam vyťahnem svoju tabuľu. Hej, a o tomto som vlastne hovoril v prvom videu. Ideš? Sliepka. Sa sú inak všade hen také papagáje. Toto vlastne nerobí asi prvýkrát v živote. Takto stopovať. Som zvedavý, koho. Či vôbec niekoho. Teraz ma vlastne napadlo, či to vlastne nie je ilegálne v Austrálii, lebo v niektorých štátoch to je ilegálne. Idem si to vygoogliť. Ups.
tak podľa toho je to zakázané. Čo vadí, budem sa hrať na debila. Hej, ďalší, sliepka. Hej no, jak hovorím, pipky. No už som skoro vonku z mesta, teda na kraji, na tej hlavnej ceste, tak idem na to. To som zvedavý. Oh, druhé auto. Tak v podstate druhé auto mi zastavilo, super. Chcem ma zbrať rovno až tam, kam chcem ísť, ale nedá sa, lebo je tu uzavretá cesta, jak môže byť vidieť zadu, takže musím kráčať týchto 3,5 km na to miesto. Á, nevadí. Ale super. To už potrebovať nebudem, potom to hodím do koša. Ale idem spraviť ešte jednu vec, idem sa natreť. Lebo to slnko zradné vie byť veľmi. V tej budke za mnou, tam je vlastne pani, ktorá vyberá vstupné, keď tam idú autom. Som sa s ňou porozprával chvíľku a povedal som jej, jak idem. Tak mi povedala, že tá cesta, ktorú chcem ísť, je v časti uzavretá. Ach jaj, no ale nevadí, ukázala mi náhradu, tak pôjdem tou cestou. V podstate teraz pôjdem po lebicu cesty normálne, ale v polke sa to zastaví a pôjdem trošku po kopci. Snáď to nebude veľká zmena. Hlavné je, aby som to všetko stihol do takej 6, lebo o 6 už začína byť tma celkom. O pol 7 už je celkom tma, aby som rád bol o takej tme už na zastávke vlakovej. Nerad by som išiel v tme. Vtedy vychádza všetká haveť. Aké to tu je ale drsné úplne. Som prešiel 3 km, 4 km podľa mapy. A je 23 stupňov. Je to vidieť. Je. Fuj. Zlý hadi, zlý. Čo to je? Čo to je? Dorazil som na miesto, kde som chcel začínať, takže som si dal navyše teraz 4 km. Čo bude 17,5 plus 4. Do 6. Mám ešte 6 hodín. To má celkom čo robiť. To je pohodička. Sa grilluje. Sú vodopády, tam je pláž. Tak, odtiaľ toto mám 17,4 km, keby som išiel mojou pôvodnou trasou. Ale v polke sa to musí trošku zmeniť, tam to poriešim v pozornosti. No, tu začínam a tam mám končiť v tom Otforde. 17,5 km. Ja. To bude zaujímavý trak toto, 17 km. Asi to začínam lutovať pomaly. A možno, že aj je. Aké to je modré! Tam za mnou je taký výbežok, aby sa dalo aj dobre spať až na tí hady a pavúky. Ale aha. Brutálne to vyzerá. Ale musím pokračovať ďalej. To je ten výbežok, to som asi videl z diaľky. A nie, toto je on. Pozorám, že kade tá cesta asi ide, nevidím tam nejak cestu.
nechce pustiť. Niekde tam smerom tým by mal byť vodopád, ale ja pôjdem takto skôr. Tento nechcem vidieť, ten je taký malý. Ďalej budú väčšie. Jej, vlastne tam je ten vodopád, ale podľa vody vidieť, že bude malý. Tak tam ani nejdem. Pokračujem ďalej, ešte mám veľa kilometrov pred sebou. Džungla. Tak toto vyzerá byť veľmi nebezpečné na všetky len havede. Kurník šopa. Pri takých miestach mám oči asi 4. Všade pozerám, do každého kútu, či tam nevidím nejaké jak hada alebo pavúk. No ale priznám sa, že som čakal viac východenú cestu. Toto je ako dosť na zabitie, lebo neviem, čo tam je. Ale budem dúfať, že tam nič nebude. Jako ja idem presne podľa map. Podľa turistické mapy. Ale hen tam bola taká odbočka. Ešte predtým, asi možno 300 metrov. Na takú železnú konštrukciu. Ale nebola na mape. Tak som išiel po červenej. Ale mám taký pocit, že to je asi nová trasa. Toto je nejaká stará, ktorá sa už nepoužíva. Tak dúfam, že už som na konci. Dávam pozor na každý krok, ale to je nebezpečné. Jaj, mal som radšej po tej konštrukcii. Ale len tam si sa na ňu napojím naspäť. Ona ide asi... Ale naspäť už nejdem. Už to bude rýchlejšie ísť normálne rovno a pretlačiť sa nejako cez tie buriny. Nie je to až také hrozné, ale niektoré sú také miesta, že tam nevidím a musím zastaviť a to zdržuje. Je to tak, jak som hovoril. Je nová cesta, ja som išiel po starej. Jaj. No. Som dobrý tupec. Tak musel som nejaké oznámenie tam dať. Som išiel po takej terase celú cestu, tak to za prvé asi aj nestihnem, lebo som išiel strašne pomaly, lebo som sa všade pozeral. A za druhé by som asi ani nedošiel, lebo ma niečo zabilo. Taký pavúk alebo had. Bolo to asi možno 200 metrov, ale hrozné to bolo. Ale žiadna značka, nič. A hlavne tie mapy nie sú aktualizované, musím si dať teraz pozor, bude chodiť iba po takéto ceste už. Našlem na to. A to mi to nestojí, tam ma niečo uštiklo. Ale je tu krásne. To je ono. Jaj. Jablkový je najlepší. Ňam. Slow na to. Vodopad ide hore. Dobre. Tá voda fúka vietor od spodku, ide naspäť hore. To je... No krása. Au. Práve je pol druhej a ešte mi ostalo 12 km. No, pomaly idem, pomaly to tempo mám. Do toho ešte tam bude tá uzavierka niekde, to musím poriešiť. Možno budem mať lepšiu trasu na okolo, neviem. Poriešim, keď tam prídem. A tedy si to budem užívať toto, lebo to je jak ráj toto.